Takže moje meno je Jakub, študujem na gymnáziu Sv. Tomáša Akvinského a chcel by som vám trošku spropagovať toto podujatie Masterclasses. V podstate ide o to, že tu nás naučíte niečo z modernej fyziky, ktoré vás v tradičnej škole nenaučia. Je to veľmi poučné, zaujímavé, takže vám to všetkým veľa odporúčam. Príďte sem, veľa sa naučíte. Naozaj, oplatí sa to. Čaute.